Mne sa stala taká vec, že v podstate so všetkými mojimi 4 deťmi, ktoré mám, doktori povedali, že ani jeden z nich nebude žiť. A všetci sú tu, chvála Bohu. To je najväčšie svedectvo, ktoré mám, sú moje deti. A viete, že deti sú tie najvzácnejšie poklady, ktoré nám Boh dal. A dal nám ich kvôli niečomu. A ja vám špeciálne chcem povedať, ako mi Boh dal taký dar, ktorý bol pre mňa veľmi ťažký. Moja dcerka, budem hovoriť o druhej dcerke, volala sa Adelka. Najstarší je Jakub, už má teraz 20 rokov, Adelka má 18, Viktoria má 17 a Teo bude mať 10 decembri. No a Adelka, keď sa narodila, prvý sa narodil Jakub bezproblémový, ale tiež mal dvakrát pupočnú šnúru okolo krku, bol modrý, nevedeli, že či bude v poriadku. Musela som mať rýchlo akutne cisársky rez. A keď som otehotnela s Adelkou, tak stále boli nejaké problémy. Boli krvácania. Silné krvácania, musela som byť veľa v nemocnici a tak. A nakoniec, to by som dlho hovorila, keby som veľa o nej rozprávala, ale narodila sa v 5. mesiaci. Viete, koľko mesiacov sa babetko nosí v brúšku? Koľko? 9. Ona bola 5. Narodila sa a mala 660 gramov. Viete, koľko to je? No, presne. Pol kila a dačo maličko, si predstavte. Ja som odvážila som cukor. A vám dám si ho, popodávajte. Ja keď som ju zobrala na ruky, taká bola ťažká. 660 gramov mala. Lekári povedali, že není šanca, že by prežila. Narodila sa v Prešove, ju prevážali do Košic a povedali, že v Prešove ešte také malé dieťa nikdy v živote nezachránili, že to je nemožné. Ale Boh môjmu mužovi povedal, keď sa modlil, že bude žiť. On sa modlil a Boh mu povedal, že neboj sa, bude žiť. Keď Boh niečo povie, tak sa to stane, že? Bola taká malička, že sme jej museli kupovať najmenšie plienky pre babiky. Ale keď sme jej takú plienku dali, tak jej bola po krk. Mala iba 30 cm. Taká dlhá bola. Keď sme jej dali tú plienku, vidíte to? Jej bola po krk. Ja som tú plienku musela dať ešte na polovicu, aby mohla mať plienku v tom inkubátore. A taká bola v nej veľká. Taká bola malička. 3 mesiace bola v nemocnici. A aby som to tak skrátila, strašne veľa zázrakov Boh urobil. Nielen, že ju zachránil, ale zo všetkého ju postupne vytrhoval. Mala strašne veľa problémov. Hej, pľucka samozrejme, keďže ešte neboli zdravé, čiže jej rýchlo pichli takú injekciu a ona stále nechcela dýchať. Dali jej vonku hadičku, zase vonku, zase. Sme sa modlili, už bola vonku, bola zase. Potom hovorili, že keď dlho bude mať ten kyslík, že bude slepá. Potom hovorili, že mala krvácania do mozgu, že nebude normálna. Potom lekári povedali, že nikdy nebude chodiť. Povedali, že nikdy nebude rozprávať. Strašne veľa zázrakov sme zažili a ja by som chcela poprosiť pastora, aby nám ukázal jednu fotku, aby ste vedeli, dneska má moja dcera 18 rokov. Je dospelá. A tam ju vidíte. Na elektrickom vozíku, tu je, jak hraje hokej. Vidíte to? Všetko je možné. Ona si, predstavte, není so mnou. Viete, čo urobila pred 2 rokmi? Povedala, že mamka, ja sa osamostatním. A ja kúkam na ňu. Ty jak? Však si na vozíku. Ona je v Bratislave, na strednej škole, na internáte. Príde domov len raz za 2 týždne na víkend. Sama sa o seba stará. Perie si, všetko si robí sama. Ide na, zobere taký elektrický vozík a si ide nakúpiť do Teska. Úplne samostatná. Si predstavte, si vybavila voličský preukaz a išla voliť a sa potom stratila, nevedela nájsť sa, tak nám volala, že nevie, jak sa má dostať naspäť, lebo sa nedalo prejsť cez cestu. Každopádne, toto všetko sú zázraky, ktoré Boh urobil ako keby pre nás, že by sme videli, aký je veľký, aký je mocný. Viete, jej vôbec napríklad nefungovali na dobličky. Ona vôbec nerástla. My sme sa modlili a odrazu lekári nechápali. Výsledky boli v poriadku. Až do Bratislavy posielali krv, lebo nechceli tomu veriť. A z Bratislave prišla odpoveď, že však to dieťa je zdravé. Že má zdravé na dobličky.
Ale to je veľa takých zázrakov. Potom srdcová doktorka, kardiologička povedala, že ona toľko brala to tie lieky, hormóny a jej vôbec nezhrúblo srdce. Povedala, že to sa mi ešte v živote nestalo. Povedala, že môžem ju zobrať na ruky. Zobrala ju na ruky a povedala, doktorka, toto je zázrak. Doktorka toto urobila, chápete? A toto sú všetko zázraky, ktoré Boh robil a veľa robil, keď sme sa modlili a veľa. Ale čo vám najdôležitejšie chcem povedať, že tie zázraky nielen boli pre nás a preto, že by sme my videli, že Boh je veľký, že proste Boh je mocný, že On môže naozaj všetko, ale keby sme nemali Adelku, by sme sa nedostali na také miesta, kde sme sa dostali. Nedostali by sme sa k takým ľuďom, čo sme sa dostali. Si predstavte, tá rehabilitačná sestrička, ktorá s ňou cvičila, ona uverila v Pána Ježiša cez Adelku. Uverila v Pána Ježiša. Chodila ku nám do domu. U nás v obývačke sme sa stále modlili. Modlíme sa stále spolu. Ona už vyrástla v Pánovi. Slúži v cirkvi. Zakorenila sa v cirkvi. Ale nie len ona. Predstavte si, aj jej ocko uveril. Jej mamka uverila. Jej brat uveril. A to není ešte všetko. Ja verím, že to nie je všetko. Ale to vás chcem povzbudiť, že keď sa nám niečo také stane, že vyzerá to ťažké. Naozaj, to bolo ťažké. Ja som naozaj aj veľa plakala, veľa som modlila, veľa som nerozumela, ale ja som stále hovorila, Bože, dôverujem Ti. Ja viem, že máš dobrý plán. Ja ho teraz nevidím. Ja nerozumiem, jak by toto mohlo byť dobre, keď to je také trápenie. Ale ja viem, že máš dobrý plán. A niekedy, viete, treba čas a treba s Bohom prejsť vo viere, trpezlivo, v modlitbe, ďalej. A Boh urobí. Boh si to použije na svoju slávu. Boh povedal, že všetko, čo sa nám deje, keď my ho milujeme, všetko urobí na svoju slávu. Všetko pôsobí na dobre. Halleluja. Can we stand? Môžeme sa postaviť. Ešte som tam mala jednu fotku, jak bola Adelka na karnevale a sa obliekla za vojačku, lebo všetkým chcela povedať, že ona je Božia vojačka. A sa postavila. That's soldier. Amen. Can we just raise our hands toward Adelka? Môžeme teraz všetci vystrieť ruku k Adelke. And let's thank Jesus for what He's done in her life. A poďme poďakovať Bohu, čo urobil v jej živote. And then let's pray that God continues to give her strength to live by herself. Amen. A poďme jej žehnať, aby jej Boh dal silu, aby mohla ďalej žiť samostatne. Hallelujah, hallelujah. Lord, we thank You for her in Jesus' name. Amen. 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 Praise the Lord. You may be seated. Môžete sa posadiť. Okay. What women in here can drive a car? Kto z týchto žien tu vie šoférovať? Someone told me Zuzka here can. Dva Zuzky. Zuzka, so poď. You're going to be a volunteer. Budeš teraz dobrovoľníčka. Is there anybody else in here that drives a car? Ešte niekto má vodičak? Do I see someone? Ooh. Aha, nech sa páči. Ako sa voláš? Zlatka? Nech sa páči. Zuzka a Zlatka. I need your help. Oh, dobre. I have two volunteers. We're going to mám teraz dva dobrovoľníčky a little drama. A teraz urobíme troška takú scénku. Maybe. Okay. Ste pripravené? Okay, you know, to be strong women of God, we need God's word in our life, right? Viete, keď chceme byť silné Božie ženy, tak potrebujeme Božie slovo v našom živote, však? So, we need to be in God's word. Potrebujeme byť v Božom slove. And it tells us everything about life. Lebo tam sa píše všetko o živote. And it shows us the way. A ukazuje nám cestu. Sometimes it's hard to understand. Niekedy je ťažšie porozumieť. But we can always trust God's word. Ale stále môžeme dôverovať Božiemu slovu. But you know, sometimes as women, ale viete, niekedy ako ženy, are you ready? Ste pripravené? We really get busy, don't we? Niekedy sa veľmi máme veľa roboty. We have a lot of work. Máme veľa práce. So some of the things we have to do is we have to clean our house and mop the floors. Takže nejaké veci potrebujeme urobiť, potrebujeme vyčistiť podlahu. Okay, you just keep translating.
potrebujeme umyť všetko v podlahu. A už sme hovorili o tom, že musíte, že dakedy, že musíte každý deň variť, niekedy obľúbené jedlo, niekedy aj iné, ale potrebujete variť. Takže máme toho veľa na práci, že? Každý deň. Každý deň musíme uvariť halušky. Alebo rezeň. Alebo čokoľvek. Alebo maďarský guláš možno. Takže uvaríme aj halušky. Potrebujeme vyklepať rezeň. Niekedy sú veci horúce, potrebujeme rukavicu, aby sme sa nepopálili. Potrebujeme aj prach utierať. Toľko veľa roboty musíme zvládnuť. Čo tu ešte mám? A ešte aj várešku potrebuješ, aby si zamiešala jedlo. Áno, slepačiu polievku. Treba pozametať z podlahy. Toľko veľa toho je. Ešte musíte aj do pračky dať, povešať prádlo, počkaj. Musíte povešať prádlo. Že nám Boh dal veľa vecí, čo musíme robiť, nie? Neviem prečo. Ale je to dobré, že si Boh vybral na to ženy, nie mužov však. Lebo naše oblečenie by asi veľmi nevoňalo. Ešte potrebujeme také prádlo povešať. Áno, áno. Leginy sme si vyprali. A dokonca musíme aj chlapom vyprať však. John vraví, že to nie sú jeho. Takže máme toho naozaj strašne veľa, lebo sa musíme starať nielen o seba, ešte aj o mužoch, ešte aj o všetky deti, čo máme. Musíme okúpať deti. Dám ti to na prštek, áno. Je to toľko vecí, ktoré potrebuje žena zvládnuť. A potom viete čo? Niekedy musíte byť aj sestričky, že? Musíte niekoho ošetriť? Musíte vyriešiť každého problém? A vždy je niečo, čo treba urobiť. A niekedy nám ani chýba prestávka. Stále niečo robíme. A ty musíš ešte podlahu urobiť. A niekedy musíme odniesť deti do školy. Aj tie veci robia ženy však. Potom musíte učesať dievčatka. Čo sa stalo? Sme potom tak zanepráznení, že zabudneme na Boha. My naozaj ženy máme toho veľa, čo pracovať. A Boh nás ženy urobil také, že môžeme robiť veľa vecí naraz. A niektoré sú niektoré dni ťažšie, a niektoré nie. Ale potrebujeme všetky tie veci robiť. Ale niekedy sa nám môže stať, že zabudneme na Boha.
A potom v našom živote nebudeme šťastné. Niekto raz povedal, že keď žena není šťastná, že keď žena nie je šťastná, že keď naša mamka nie je šťastná, nikto nie je šťastný. Aj, a keď mamka je taká, že je nervózna a odvrkuje a už je unavená, tak potom aj deti sú také nervózne, odvrkujú, pláču. A potom aj tí manželia začnú frfľať a byť nervózni. A celá rodina je z toho taká. A to nie je dobre. To je vtedy, keď zabudneme, že sme Božie deti. Keď zabudneme na Neho. Keď sa nemodlíme. Keď neprídeme do cirkvi. Keď neprídeme na skupinku. Keď neprídeme na skupinku, na stretnutie. A myslíme si, že máme výhovorky, máme inú prácu. A toto je pravda. Ale Boh nechce, aby sme na Neho zabudli. Amen. Ďakujeme za pomoc. Zatlieskajte im za pomoc. Ja teraz poprosím sestru Jarmilku, aby prišla povedať svedectvo. Boh urobil veľa vecí v mojom živote, v našom živote, ale chcem povedať na Božiu slávu, ako ma Boh uzdravil. Dostávam pozvánky na prehliadku u gynekologa, na preventívnu prehliadku. Naposledy asi pred 5 mesiacmi sa to stalo. Robil mi ultrazvuk na prsníkoch aj po ženskej stránke. A mi povedal, že mám cystu na prsníkoch aj po ženskej stránke. Že to bude sledovať a uvidíme, ako to bude ďalej. Keď mi to povedal, hovorí ma, hneď mi také zlé myšlienky napadali. Prišla som domov a rozmýšľam, hovorím, čo keď ma budú operovať? Čo keď mi odrežú prsník? Čo keď to bude zlé? Čo keď sa to bude šíriť? Ale zlé myšlienky ti prídu, ani ich nechceš prijať, ale rozmýšľaš nad nimi. Ani jedna z nás, neverím, že je taká, že povie, nie, Boh ma uzdraví. Ústami to možno povieme, ale boj je tu. Že rozmýšľaš nad tým, že čo keď toto, čo keď toto. Vedela som, že to je zlé nad tým rozmýšľať, ale aj tak som nad tým rozmýšľala. Začala som sa modliť, prehlasovala som Božiu moc, Božie víťazstvo. Vyznávala som, že som zdravá. Vyznávala som to, ale aj tak pochybnosť vo mne bola, aj strach. Mala som ísť zase na kontrolu o 3 mesiace, zase mi urobil ultrazvuk, ale tie 3 mesiace boli dosť také zlé. Nikto o tom nevie. Nikto zo zboru o tom nevie, nevie o tom ani Marek, ani moje deti, nikto. To bol môj boj, ja sama so sebou. Ale v tom všetkom som hľadala Pána. V tom všetkom som sa nadiejala na Neho. Vedela som, že iba On ma vie uzdraviť. Iba On vie uzdraviť aj moju myseľ, aj moje srdce, aj celú mňa. Prehlasovala som Božie uzdravenie, Božiu moc. Išla som na kontrolu a pýtam sa, že aké sú výsledky. Žiadna cysta. Nikde. Úplne zdravá. Úplne všetko čisté. Veľakrát ako žena
moje sestry, určite chápete, o čom rozprávam. Veľmi veľakrát prichádzajú zlé myšlienky. Či to je s deťmi, či my, alebo hoci čo v rodine. Ale nedovoľme tomu zlému, aby krádol náš pokoj. Aby krádol ten vzťah a tú dôveru a tú nádej v Bohu. Prichádzali mi zlé myšlienky, áno. Ale v mojom vnútri, v mojom srdci som si stále rozprával, nie, môj Boh ma len tak nenechá. Môj Boh nedovolí také na mňa. Verím, že môj Boh je so mnou a ma počuje. A vidí moje srdce, aj keď myšlienky prichádzajú a sú zlé. Ale verím, že Boh pozná hĺbku mojho srdca a vie, že nádejam sa na Neho. Amen. Thank you. We're so glad God healed her. Amen. Ja som taká šťastná, že ju Boh uzdravil. Však, amen. Pavlovce needs her. Pavlovce ju potrebujú. Pastor Marek needs her. Pastor Marek ju potrebuje. Amen. Zuzka, I believe you have a testimony for us. Zuzka, viem, že aj ty máš pre nás amen. Svedectvo. Amen. Next. Musím ísť tu. Sláva Bohu. Ďakujem Bohu najprv, že tu môžu stáť. Že som mala možnosť tu byť a že mám také privilegium tu chváliť Pána. A ja vám chcem říct také svedectvo, že som Zuzka zo Slavkovec a mám krásne dva vnuky, ktoré žijú ve Francúzsku. A takže Boh mi dal na srdce, že mám říct svedectvo o mojho malého vnuka, ktorý má 3 roky. A takže přišel jeden den, kdy nám zavolal svat, že náš malý vnuk je strašně nemocný, že hodně kašlí. A když nám zavolal, já jsem si to tak nebrala, já jsem myslela, že je jenom tak nemocný, že má chřipku nebo něco. Ale jak nám zavolala dcera a viděla jsem, že už vezou malého do nemocnice, daleko, například jak odtud do Prešova, tak už jsem věděla, že něco není v pořádku. A takže dostal zápal plíc a za zápal plíc dostal emboliu plíc, že měl vodu. A když nám to zavolali, já jsem byla v šoku. Já jsem si řekla, Bože, co se stane? Říkám si, víte, že před 2 rokami moje máma umřela na covid a tak do mě přišel strach. Říkám, Bože, mámu nemám a teď, když se stane něco mojemu vnukovi, já už to nevydržím. Já už to nezvládnu. A takže jsme se modlili. Stále jsme se modlili s manželem. A jak jsme se modlili, zavolal nám v 5 ráno svat a s plačem. A on říká, svachu, není to dobré. Ešte víc vody má, jak měl. Malinký kousek chybil k tomu, aby nám umřel. A bylo to těžké. Ten zlý mi dával do mysle, že tak umře, jak tvoje mama. A si říkám, a já říkám, ne. V té době si mi mohl nalhávat, ale teraz mi lhát nebudeš. Pane, prosím, očisti moju mysl, aby jsem myslela na dobré věci, aby mi ten zlý nekrádl to požehnání a uzdravení pro mojho vnuka. Ale v první moment, jak říkala sestra, že a když to vyslovíme, ale v mysli máme něco jiného. A já už z toho jsem nevěděla, co mám robit. A já jsem volala silně na Pána a tak jsem cítila v sebe, že jsem to vyprosila, že jsem si to stáhla z nebe, taky jak kdyby hlasem slyšela, že to uzdravení pro mojho vnuka jsem stáhla jak kdyby z nebe. A říkám, a čekali jsme, furt jsme čekali každý den, že jak to bude. A furt přicházeli zlé zprávy. A furt mi
nalhávalo do mysli, že nebude to dobré. Že umře jak moje mama, že tak náhle. A modlíš se a víš moc dobře, že aj tak se to nestane, že aj tak bude tak, jak chci já. A já jsem věděla, že to není Bůh. Bůh takové věci nedává. A postavila jsem se na Boží slovo. Řekla jsem, v jméně Ježíš, já odmítám ty myšlenky. Já to odmítám zo svojej mysle. A Pane, já věřím tebe. Už mi tak nebude nalhávat ten zlý, že by já jsem přijímala také věci. A jak jsem to vyslovila, přišel na mě pokoj. A i když volali z Francúzska, že jsou zlé ty výsledky, já jsem furt měla v sobě taky pokoj. Jsem řekla, bude to dobré. A jedno vím, že když my budeme vyhlasovat dobré věci a budeme věřit v tom, co nevidíme, přijde to. Přijde dobré věci. Přijde uzdravení. Jenom my musíme být pevní a musíme stát na Božím slově. A teď, chvála Bohu, chodia na vyšetření byli a říkali tak, že tam není žádná známka toho, že ta voda tam byla nebo něco takového. Takže sláva Bohu. Já děkujem strašně Bohu za to, že mi nepomohl jenom raz, ale hodněkrát mě uzdravil a hodněkrát mi pomohl. A Pán mi dal na srdce, že mám přečíst tento žalm. Jestli to nebude vadit, můžu? Žalm 27.1. Davidov, Hospodin je moje svetlo a moja spása. Koho sa mám bať? Hospodin je moje útočisko mojho života. Pred kým sa mám triasť? Keď sa ku mne priblížili zlosinovia, aby ma zhltili. Toto mi dal Bůh na srdce, že nemáme sa nikoho bať, pretože Bůh je s nami. A ja ve svojom živote vidím hodnekrát a na každý deň, že Bůh je s nami. Takže mu musíme věřit a byť s ním. Sláva Bohu a ďakujem Bohu za všecko. Ať vás Boh žehná. Praise the Lord, sláva Bohu. He is great. On je veľký. And there's no one else like him. A nie je nikto ako je on. Amen. Amen. You may be seated. Praise the Lord. So I'm going to need a couple more volunteers. Maybe Dominika, where are you? Potrebujem teraz ešte troška do niekoľkých dobrovoľníkov. Dominiku. Where are you? The one that sings. Yes, yes. And Daniel. I'm Danielka. So I need these ladies to help me pass something out. Potrebujem vás, aby ste mi pomohli niečo rozdať. But please do not open them. Ale keď dostanete balíček, tak ešte ho neotvárajte. Okay. So you can take and start passing on this side here. Daniel, you can take and start. Ty môžeš začať na tej strane. Tak. Taške, over there. So just hold them in your lap or in your hand. Len to držte v ruke, poviem vám, čo s tým budete robiť neskôr. And we're going to do what we call a little illustrative message. Budeme mať dneska takú ilustrovanú kázeň. Amen. I do children's ministry. Ja pracujem s deťmi. So most things have to be illustrated. Takže veľa vecí potrebujú byť ilustrované. Znamená, že deti to potrebujú vidieť. So that's how I like to teach. Tak rada učím. And sometimes it's how I minister. A niekedy je to takto moja služba. Amen. Praise the Lord. We'll wait just a little till everybody has something. Počkáme, kým nebude mať každý balíček v ruke. Amen. So what we're going to do, as I go along, I will tell you which thing to pull out of your sack, okay?
Takže budeme o niečom rozprávať a ja vám stále poviem, čo z toho balíčka vyťahnete von. So we're just going to do one thing at a time. Takže vonku vyberieme len po jednom veci, ako budeme o nich hovoriť, dobre? Dobre. Amen. So tonight it doesn't matter if you're young or you're old. Dnes večer tu vôbec nezáleží na tom, či si mladý alebo starý. Or where you were born. Alebo kde si sa narodila. Or where you're from. Alebo odkiaľ si. But we all can receive something from God. Ale niečo dnes môžeme od Boha prijať. You can always leave a better woman after you, when you come to church, you can always leave a better woman when you go out those doors. Keď prídete do cirkvi, ako odídete, vždy odíde odtiaľ lepšia žena. Amen. Amen. Okay, everybody have one? Každý má jeden balíček? Raise your hand if you don't. Zdvihnite ruku iba keď nemáte. If you don't have something, raise your hand. Super. Dobre. Super. Okay, I have 5 children. Ja mám 5 detí. And they're all married. Už sú všetci ženatí, vydaté. And I have 11 grandchildren. A mám 11 vnúčat. And that's a lot. To je dosť. That costs a lot of money. A to stojí veľa peňazí. Always wanting to buy something for them. Lebo vždy chcem niečo kúpiť. But I remember when my children were small. Ale ja si pamätám, keď moje deti boli ešte malé. And they love to pretend. Oni veľmi mali radi, keď sa na niečo hrali. Your children pretend? Aj vaše deti sa na niečo hrajú? Your grandchildren pretend? Aj naše vnúčatá hrajú sa na niečo iné. You know, the little girls, they dress up and they want to be a princess. Napríklad malé dievčatka sa oblečú a chcú byť princezná. And they want to be Elsa or Anna. Chcú byť Elsa alebo Anna. They want to be a mermaid. Alebo chcú byť, jak sa to volá? A mermaid morské in the panny. Water. Yes, yes. Or they want to be a movie star. Alebo chcú byť nejaká herečka. When I was young, I liked to pretend I was in a circus. Ja keď som bola malá, tak som sa hrala a furt som sa hrala na to, že som v cirkuse. And I would get on my bed. A ja som vyšla na svoju posteľ. And I would jump. A ja som skákala po posteli. And do a flip. A robila som kotrmelce. And land on the floor. A urobila som salto a skončila som z postele, som urobila salto až na zem. I was pretending I was on one of those tight ropes going across the thing, you know. A ja som si predstavovala, že som na tej vysokej šnúre tam v cirkuse hore. I'm like, oh, I thought it was so neat to be in the circus. A ja som si myslela, že to bolo tak super byť v cirkuse. I can't do a flip and land on the floor anymore. Už viac nedokážem urobiť salto a pristať dobre na zemi. And little boys, you know, they want to be Chuck Norris. You know, they want to be karate. Little boys. Malí chlapci, tí chcú byť Chuck Norris. Or they want to be cowboys. And alebo chcú byť cowboy. Or Indians. S klobukom, Indiani. Or soldiers. Alebo vojaci. These are things children like to pretend to be. Na to sa deti hrajú, čo chcú byť. They like to pretend that they're a superpower. A najčastejšie chlapci sa hrajú na to, že sú nejaký super, že majú super nejaké schopnosti. Spider-Man. Napríklad ako Spider-Man. Superman. Superman. Batman. Batman. They want to be, girls want to be a super princess. A dievčatá chcú byť super princeznou. And they like to pretend to fly. A napríklad si aj predstavujú, že lietajú. Anybody here when they were younger like pretend you were flying? Hrali ste sa niekedy, keď ste boli mali na to, že lietate? I did. Ja som to robila. I did a lot of pretend things. Ja som si predstavovala veľmi veľa vecí. But you know, as women today, things are real now. Ale teraz, keď už sme dospelé ženy, veci sú ozajstné, skutočné. To be a real superwoman of God is not to pretend. Keď máme byť super Božie ženy, tak to už není, že budeme sa na to hrať. To be a super woman of God, you need the Holy Spirit. Pretože keď chceš byť super Božia žena, tak potrebuješ Ducha Svätého. You need God in your life. Potrebuješ Boha v svojom živote. You can't be fake. Nemôže to byť také, že len hrané. You need to be real. Musí to byť ozajstné. Real women of God. A ozajstné Božie ženy have a real important job. Majú veľmi dôležitú úlohu.
Because your children, kvôli vašim deťom, and your friends, aj priateľom, and your families, aj kvôli vašej rodine, they're watching you. Le, oni vás pozorujú. So, I'm not a fan of Batman, but it's the only cape I can find and draw you. Že nie som veľkým fanúšikom Batmana, ale to bolo jediné, čo som v dráčiku našla. So I'm gonna put my cape on. Takže dám si tu takú, taký plášť. But this is to represent being a superwoman of God. A toto reprezentuje to, že som super Božia žena. Mám super schopnosti. Because that's what we're gonna have to be. Lebo takto musíme byť. Amen. There's too many things bad in the world. Je príliš veľa zlých vecí vo svete. And we're gonna have to be strong women in our homes. A my vo svojom dome potrebujeme byť silné ženy. So if you have your Bibles, I'd like for you to turn to Psalms 121. Takže keď máte svoje Biblie, chcem, aby ste sa pozreli do Žalmu 121, 1 až 8. 1 through 8. Od 1. do 8. verša. Žalm 121. Psalms 121. Žalm 121. 1 through 8. 1 až 8. Shall we read? Svoje oči dvíham k vrchom, odkiaľ mi príde pomoc. Moja pomoc je od Hospodina, ktorý utvoril nebo i zem. Nedopusti, aby sa ti noha zachvela. Nedrieme tvoj strážca. Nedrieme, veru ani nespí ten, čo stráži Izrael. Hospodin je tvoj strážca. Hospodin ti je záštitou po pravici. Ešte ďalej do osmičky. Slnko ti cez deň neublíži, ani mesiac v noci. Hospodin ťa ochráni pred každým zlom. On ti ochráni život. Hospodin bude chrániť tvoj odchod i príchod od teraz až na veky. So first of all, as super women of God, takže v prvom rade ako super Božie ženy, we must realize that that's where our strength comes from. It comes from God. Si musíme uvedomiť, odkiaľ nám tá sila prichádza. Tá the Bible sila says, nám prichádza I will lift up my eyes to the mountains. V Biblii sa píše, že pozdvihom svoje oči hore, because that's where my help comes lebo from. Lebo odtiaľ mi príde pomoc. Amen. Okay, amen. Let's get into our bags. Dobre, teraz môžeme si otvoriť taštičku. And first I want you to bring out the baking powder. A chcem, aby ste najskôr si vybrali prášok do pečiva, keď tam nájdete. Amen. Prášok do pečiva. So who can tell me what baking powder does if you add it to your ingredients or to your cake? Kto vie povedať, čo robí prášok do pečiva? Napríklad, keď robím koláč, dám tam múku, vajíčka, a keď tam dám prášok do pečiva, čo sa stane? Kýpi, kysne. Narastie. A to vám dnes večer chcem povedať. Keď nebudete robiť veci duchovne, you need to be reading the word. Keď potrebujeme čítať slovo, you need to be pouring some things into your life. Potrebujeme dávať do nášho života nejaké dobré veci. You need to be pouring things into your life that's going to cause you to grow. A to spôsobí, že budeme rásť. If I baked a cake and it was flat, ak by som upekla koláč a bolo by z neho taká placka malá, nobody wanted it. Nikto by taký koláč nechcel. It'd have to go in the trash. Musel by ísť do koša. That's like our life spiritually. A to je taký náš život, keď môže byť niekedy v tom duchovnom zmysle. When we're pouring things into our lives, keď dávame veci do nášho života, and people see that, a ľudia to vidia, they're gonna want that. Oni budú chcieť to, čo máte vy. If you're putting some fruits of the Holy Spirit into your life, keď do svojho života budete dávať ovocie Ducha Svätého, some love, lásku, some joy, radosť, some peace, pokoj. Those things, when you pour them into your life, you're going to grow. Tie veci, keď nasypete a budete mať v svojom živote, oni potom porastú. And that's where your strength is going to come from. A z tamadia príde sila. That's where you're going to be a superwoman of God. A tak budeš super žena Božia. Spiritual things are real. Tie duchovné veci sú ozajstné. You can't pretend.
ty sa nemôžeš, ty ich nemôžeš predstierať, nemôžeš ich hrať. I've seen people that try to pretend that they're spiritual. Ja som už videla ľudí, ktorí sa snažili ukázať, že sú duchovní. Their life is not different. Ale ich život je iný. They haven't changed their life. Nezmenili svoj život. They're not serving God like they should. Neslúžia Bohu tak, ako by mali. So they're not growing. Takže nerastú. Their strength is not coming from God. Tá sila nejde z Boha. They're trying to do it themselves. Snažia sa to robiť vo svojej vlastnej sile, robia to sami. We cannot live a Christian life on our own. My nezvládneme žiť kresťanský život sami zo seba. There's a woman in the Bible named Esther. Je jedna žena v Biblii, volá sa Ester. And she was a young woman that a lot of people didn't know. Ona bola mladá žena a mnoho ľudí ju vôbec nepoznalo. She was hated, she was a Jew. Bola ukrytá, bola židovka. But as most of you know, she became a queen. Ale ako väčšina z vás vie, stala sa kráľovnou. But there was many things that she had to do before she got there. Ale predtým, než sa stala kráľovnou, musela urobiť veľa vecí. She was pouring things into her life. Musela do svojho života dávať tie dobré veci. And one day there came a time when she found out that there was someone that wanted to kill her and all the people of Israel. A jedného dňa zistila, že je niekto, kto chce zabiť všetkých z Izraela, všetkých Židov. But since she was prepared, a keďže bola pripravená, she went before the king. Išla pred kráľa. And she told the king, a povedala kráľovi, I need to save, my people need to be saved. Potrebujem zachrániť svoj ľud. She left there and she began to fast. Odišla odtiaľ. She began to pour in some prayer. Začala sa postiť. And God began to prepare her. Vložila do toho života aj modlitbu. A Boh pripravoval všetko, aby mohla ísť. To go before the king again. Aby sa mohla postaviť pred kráľa znovu. To save her and the people, the Jews. Aby ten kráľ dal milosť, aby boli zachránení všetci Židia. And God used her. He gave her superpowers. A Boh si ju použil, dal jej supermoc. She became a superwoman of God. Ona sa stala takou superbožou ženou. And God saved her and the Jewish people. A Boh cez ňu zachránil celý židovský národ. And the man that was plotting against them, a ten muž, ktorý chcel ten židovský národ zničiť, he was killed instead. Namiesto toho on zahynul. There's times in our life that we felt very weak. Sú nejaké obdobia v našom živote, kedy sa cítime veľmi slabé. And sometimes maybe the devil feels like we're unimportant. A niekedy nám možno diabol šuška, že nie sme ani dôležité. There were times in my life that I felt very weak. Bolo obdobie v mojom živote, kedy som sa cítila veľmi slabá. I remember one time specifically where I was you go. So, a povedala jej, ja pôjdem tam, kam ty pôjdeš. I want to take care of you. Ja sa chcem o teba postarať. I want to bear your burdens. Ja chcem niesť tvoje bremeno. I want to help carry your load. Chcem pomôcť niesť ti tvoju ťažobu. A beautiful story of two women helping each other. Prekrásny príbeh dvoch žien, ktorí si vzájomne pomáhali. And it wasn't a mother and daughter. A to nebola matka a dcera. It was a mother and a daughter-in-law. A to bola matka a nevesta. And she still wanted to go with her and help her. A aj tak chcela ísť s ňou a chcela jej pomôcť. What I'm saying, we don't just need to be helping people that are related to us. To znamená, že nemusíme pomáhať len tým ľuďom, ktorí sú nám blízki. We need to be reaching out to others. Potrebujeme zasahovať aj ďalšie ženy. That's why when we began, I wanted you to meet someone, get a phone number, so you can help lift their load and carry their burdens. Preto som chcela, aby ste sa zoznámili, aby ste sa stretli, možno si vymenili telefónne čísla, aby ste si mohli vzájomne pomáhať a nie z bremena jedna druhej. Super women of God. Tie super Božie ženy. They do what God wants them to do and they care for one another. Oni robia to, čo od nich Boh chce. A starajú sa jedna o druhu. They weep together. Oni pláču spolu. They rejoice together. Tešia sa spolu. They cry together. Pláču spolu. They pray together. Modlia sa spolu. To be super women of God, you need to be reaching out to each other. Takže aby si mohla byť super Božia žena, tak potrebuješ zasiahnuť niekoho iného. So one thing that I just said is that they rejoice together.
jednu vec, čo som teraz povedala, že tie ženy spolu by sa mali radovať. So get your horn out. Takže vyberte si pišťalky. And we're going to rejoice together. A teraz sa budeme spolu radovať. Everybody ready? Ste pripravené? We're going to blow our horns and we're going to be thankful for one another. Zafúkame teraz. Amen. Amen. You know, sometimes okay. Dobre. Dobre. You know, sometimes if we see someone, viete, niekedy keď niekoho vidíme. Okay. Dobre. You know, sometimes if we see someone get something new, keď vidíme, že niekto niekedy robí niečo nové, we get jealous. Alebo má niečo nové, môžeme aj žiarliť. We don't rejoice with them. Nemusíme sa s nimi tešiť. You know, if I see Zuzka has new earrings, keď vidím, že Zuzka má nové náušničky, I don't have any new earrings. A ja nemám nové náušničky. I don't know why she had enough money to get new earrings. Ona má dosť peňazí, ona si mohla kúpiť, ja nemám. I don't have any. My husband didn't buy me any new earrings. A ani muž mi nekúpil žiadne náušničky. That's not how you carry each other's burdens. To není to, že by ste niesli jeden druhému bremeno. That's not how you love each other. To není to, že milujete jedna druhú. You rejoice when they rejoice. Vy sa tešíte, keď sa ten druhý teší. And you weep when they weep. A plačete, keď ten druhý plače. Amen. Amen. Okay, so lastly. Takže posledné. Superwoman of God should know where their strength comes from, number one. Čiže prvá vec je, že super Božia žena musí vedieť, odkiaľ príde jej pomoc. Number two, superwomen of God must carry each other's burdens. Druhá vec, super Božia žena musí niesť bremeno nejakej druhej žene. Number three. A číslo 3. Superwomen of God must show others the way. Super Božia žena musí ukázať druhým cestu. So if we can look at Titus. Titus, keď sa môžeme pozrieť do Titusa 2, 3 kapitoly, 5. Verše 3 až 5. Amen. Titus 2, verše 3 až 5. Takisto staršie ženy nech sa správajú, ako sa patrí na svätých. Nech neohovárajú, nech nie sú zotročené mnohým vínom, nech učia to, čo je dobré, aby viedli mladšie ženy k rozumnosti, aby milovali svojich mužov a deti, aby boli uvážlivé, čisté, aby sa starali o domácnosť, aby boli dobré, poddané vlastným mužom, aby Božie slovo nebolo vystavené rúhaniu. Amen. Well, here God gives us something else we have to do. A tu nám Boh dáva niečo, čo tiež čo musíme robiť. We saw everything over here we had to do. Videli sme, čo všetko musíme ako ženy robiť. God tells us more. A Boh nám hovorí ešte viac. We're to teach our children. Že máme učiť svoje deti. As older women, a ako staršie ženy, we're supposed to teach the younger women. Sme zodpovedné za to, aby sme učili mladšie ženy. That's really keeping us busy now, isn't it? Tak teraz máme už viac práce, že? Amen. So pull out your candles. Takže vyberte and si zo sáčiku sviečku. This is to remind you. To vám má pripomínať, that there's times in your life, že sú obdobia vo vašom živote, when you're going to have to show someone the way. Keď niekomu budeš musieť ukázať cestu. You're going to have to shine your light. A budeš musieť svietiť niekomu na cestu. Who is the light? Kto je svetlo? Jesus is the light. Ježiš je svetlo. Superwomen of God. A super Božia žena. Have Jesus in their heart. Má Ježiša v srdci. And God is using them to show the way. A Ježiš ich používa na to, aby ukazovali druhým cestu, aby svietili druhým na cestu. He's using you to shine the light. On ťa použije na to, aby si svietila niekomu na cestu. This says, teach the young women to be holy. Hovorí sa tam, že uč mladšie ženy, aby boli sväté. Don't lie.
Neklam. Don't be a drunkard. Nepí víno. Love and obey your husbands. Miluj a poslúchaj svojho manžela. Do good things. Rob dobré veci. Take care of your home. Staraj sa o svoju domácnosť. Be modest. Buď skromná. And how to act around young men. A hlavne, čo sa týka správania aj pred mužmi. So I'm gonna stop here a minute, okay? Troška tu zastavím, dobre? We as older women have a responsibility on being modest. My staršie ženy sme zodpovedné obliekať sa cnostne. Because the younger girls are watching us. Pretože tie mladšie ženy sa na nás pozerajú. Now I hope I don't offend anybody here or hurt your feelings. Dúfam, že nikoho tým neurazím. But I have a lot of Facebook friends. Ale mám veľa facebookových priateľov. Americans, Slovaks, Američanov, Roma, Slovakov, everywhere. Rómov, hocikoho. And what really breaks my heart? A to, čo najviac láme moje srdce. When I see women posting themselves. Keď žena pošle sama seba na fotke. And they have their skirts way up here. A majú potade sukňu. Or they have shorts way up here. Alebo majú potade kraťasy. Or they have their blouses way down here. Alebo majú výstrih až tu. They're showing their bodies. Ukazujú svoje telo. Facebook. Na Facebooku. You are showing your body to the whole world. Ukazujú svoje telo celému svetu. Your body is only for the person that you married. Tvoje telo je len pre toho človeka, ktorého si si vzala za muža. Your body is not for everybody else to see. Tvoje telo není pre hocikoho, aby to videl. And what are you teaching your children? A čo potom učíme naše deti? So what makes me even more sad? Takže to, čo ma robí ešte viac smutnú. When I see mothers dressing their little girls as models. Keď vidím, že mamky obliekajú svoje malé dcerky ako modelky. They're 3-year-old, they're 4-year-old, they're 5-year-old. Majú 3, 4, 5 rokov. That breaks my heart. To láme moje srdce. We're not teaching them to be modest. My ich neučíme, aby sa cudne obliekali. We're not teaching them to protect their bodies. Neučíme ich, že majú chrániť svoje telo. We're not teaching them how God wants them to be. Neučíme ich, ako ich Boh vidí, ako ich Boh chce mať. He wants us to live a holy life. Pretože Boh chce, aby sme žili svätý život. And as Christian women, a ako kresťanské ženy, as super women of God, ako super Božie ženy, it's our responsibility to show the young women how the way should be. Je naša zodpovednosť ukázať mladým ženám, ako majú byť, ako sa majú správať, ako sa majú obliekať. If you're a mother and you have a teenager that's on Facebook, you need to be looking and see what they're looking at and how they're dressing. Keď si mama a máš dieťa a je možno tínedžerka, proste je v puberte a je na Facebooku, musíš sa pozrieť a vidieť, čo ona dáva na ten This Facebook. This isn't just what I'm saying. To nie je to, že to len ja vám to hovorím. God says, Boh vám to hovorí. Be modest. Buď cudne sa obliekaj. Be holy. Buď svätý. Older women teach the younger women. Staršie ženy učte mladšie ženy. It's our responsibility. Je to naša zodpovednosť. To do this. Aby robiť toto. Our world is dark. V našom svete je temnota. And there's young men out there that want to get your young daughter or your granddaughter. A v tom svete, v tej temnote sú mladí muži, ktorí chcú vaše dcery. It's your responsibility to protect them. A je vašou zodpovednosťou, aby ste ich ochránili. It's our responsibility. Je to naša zodpovednosť. This is important in the eyes of God. Je to dôležité v očiach Božích. If it wasn't, he wouldn't have talked about it. Keby o tom nehovorilo písmo. It's important to lead and show the way. Je dôležité žiť tak, ako nám písmo hovorí. Teach them to clean and to cook. Učiť ich aj variť, aj upratovať. Teach them not to lie or not. Učiť ich neklamať, nekradnúť. That's being a superwoman of God. To je to, že budete Božia superžena. If you want your children to grow up godly, ak chcete, aby vaše deti vyrastali v zbožnosti, and to keep his commandments,
aby dodržiavali Božie zákony. It doesn't start in the church. Nezačne sa to v cirkvi. It starts in your home. Začne to v tvojom dome. Amen. Amen. It starts at home. Začína to doma. And then it goes into the church. A potom to prichádza do cirkvi. And then it goes into the community. A potom to prichádza do celej oblasti. And then it goes into the world. A potom do celého sveta. Amen. Amen. We need to be true women of God. Potrebujeme byť ozajstné Božie ženy. Doing what he says in his word. Robiť to, čo nám káže v svojom slove. Following him. Nasledovať ho. Amen. Amen. Okay, so closing, I want you to take out your napkin. Takže už sa blížime k záveru. Chcem, aby ste si vybrali servítku. John 15:12, you don't have to put it on the board. Nemusíme to. V Janovi 15:12. The Lord wants us to serve others. Sa píše, že Boh chce, aby sme slúžili iným. Položte si servítku na ruku takto. This was even a commandment. Toto je Boží príkaz. In John 15:12. V Jánovi 15:12. That ye love one another as I have loved you. Milujte jeden druhého, ako som ja miloval vás. When we serve each other, keď my slúžime jedna druhej, we're showing how much we love each other. Keď ukazujeme, ako jedna druhú máme radi. We're showing Christ's love. Keď ukazujeme Kristovu lásku navzájom. We're showing God's hands and God's feet. Ukazujeme tým Božiu ruku. The Bible says if we give a cup of water in my name, it's for him. V Biblii sa píše aj to, že keď niekomu podáme pohár vody v jeho mene, že to ako keby sme jemu urobili. When we feed the children, keď nakrmíme nejaké dieťa in his name, v jeho mene, it's as it is to him. To je ako keby sme Ježiša nakrmili. Super women of God. Super Božia žena. Who love to serve. Miluje slúžiť. It's not about just being up here. Není to o tom stáť na pódiu. I don't like to be up here always. Ja tu tiež nie som rada stále. I like to usually, I'd rather cook in the kitchen and serve. Ja radšej by som varila v kuchyni a obsluhovala okolo jedla. That's important. Lebo je to dôležité. Lebo to je to, čo aj vás Boh povolal a je to naša zodpovednosť. Slúžiť jeden druhému. Starať sa jeden o druhého. Milovať jeden druhého. A tá posledná vec je priniesť druhých ku Kristovi. Ale keby sme neslúžili jeden druhému, ako by sme mohli priniesť niekoho nového ku Kristovi? Lebo sme príkladom. Musíme svietiť. Musíme sa starať jeden o druhého. Slúžiť jeden druhému. Aby sme mohli byť super Božie ženy. A viete, čo máte robiť, aby ste to robili? Niečo veľmi, veľmi jednoduché. Yes. Len povedzte áno. Amen. Amen. Poďme sa postaviť. So, I'm going to teach you a little song in English and then we're going to fellowship, okay? Naučím vás teraz jednu pesničku v angličtine a potom už budeme mať občerstvenie. It's very easy. Je to veľmi jednoduché. The word will seem kind of strange to you. Možno tie slova budú vám zdať sa také smiešné alebo divné. But Zuzka will explain it. Ale ja vám to vysvetlím. But we taught this several years ago in Sabino, I think. I can't remember where. Here. I'll say yes. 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 Okay. Yes. Hovorila, že pred niekoľkými rokmi to učila to na Sprešove tiež. So, it's very easy. Je veľmi jednoduchá tá pesnička. It says I'll say yes. Yes, yes. V tej pesničke sa hovorí poviem áno, áno, áno. So yes sounds like food, but we're Viem, že yes možno vám môže znieť ako jedlo, hej, že jesť. Áno. Ale yes znamená áno. I'll say yes, yes, yes. Poviem áno, áno, áno. I'll say yes, Lord. Poviem áno, Pane. I'll say yes, yes, yes. Poviem áno, áno, áno. How? That's very easy.
Je to veľmi jednoduché. But we're going to sing it in English. Ale budeme spievať v angličtine. That's all we have to do to be superwomen of God. To je jediné, čo potrebujeme robiť, aby sme boli super Božie ženy. Just say yes, Lord. Len povedať áno, Pane. I'll serve others, Lord. Budem druhým slúžiť, Pane. I'll bear others' burdens, Lord. Budem niesť bremena druhým, Pane. I'll lead others to Christ, Lord. Aj budem privádzať ľudí ku Kristovi, Pane. I'll say yes, yes, yes. Hovorím ti áno, áno, áno. Because he's already paid the price for everything else. Lebo on už zaplatil za nás. He already went to the cross for you. Už išiel za teba na kríž. Now he wants you to do something for him. A teraz chce, aby ty si urobila niečo pre neho. And it's so much easier than dying on the cross. A je to oveľa ľahšie ako to, čo musel urobiť on, že musel zomrieť na kríži. It's our responsibility now. Teraz je to naša zodpovednosť. Jesus said, he's going away. Ježiš povedal, že odchádzam. He's going to come again. Ale prídem, vrátim sa. But until he comes again. Ale kým sa Pán Ježiš vráti. Between those two times. Medzi tými dvomi bodmi. It's our responsibility. Je náš čas. He's given us a job. Nám dal prácu. He's asking you to do it. A pýta sa, či to pre neho urobíš. He's looking for a willing heart. Hľadá ochotné srdce. He's looking for a super woman of God. Hľadá super Božie ženy. How many wants to be a super woman of Ktorý God? Ktorý z vás chcete byť Božie Amen. Super ženy? Amen. Hallelujah. Amen. I'll say yes, yes, yes. I'll say yes, yes, yes. I'll say yes, Lord. I'll say yes, Lord. I'll say yes, yes, yes. Can you interpret that again? I'll say yes. We can sing it in Slovak. Okay. Poviem áno, áno. Poviem áno. Poviem áno. Áno, Pane. Poviem áno. Well, I just learned to speak it, sing it in Slovak. Now let's try it in English again, okay? A teraz ideme znovu v angličtine, dobre? I'll say yes, yes, yes. I'll say yes, yes, yes. I'll say yes, Lord. I'll say yes, Lord. I'll say yes, yes. Ešte raz. I'll say yes. Mean it with all your heart. Yes. Spievaj tak, aby si to myslela celým srdcom. Že poviem áno. Poviem áno. I'll say yes, Lord. I'll say yes, Lord. I'll say yes. Yes, yes. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. So I think Jarmila probably already told you we're going to try to do this about once every 3 months. Myslím, že už Jarmilka vám to asi možno povedala, ale chceli by sme takéto stretnutie urobiť raz za 3 mesiace. Maybe August, I don't know, since we might have to wait till the holidays over, maybe September, August, September. Že možno v auguste alebo v septembri by sme mali ďalšie stretnutie. We want you to come and invite a friend. A chceme, aby ste prišli, aby ste ešte pozvali kamarátku. Someone that doesn't know Jesus. A možno niekoho, kto nepozná Ježiša. And they can find Jesus. Aby mohli nájsť Ježiša. Right here. Amen. Tu. So one more thing, if Dianka will put it up on here. Ešte jedna vec. We have a Facebook site for Roma women. Máme Facebookovú stránku pre ženy. Now, I won't say it probably right. Neviem, či to poviem správne. Yeah, yes, say that, please. O Romane Giulia Quinisalion. And that means Roma women flourish. To znamená, že Božie ženy kvitnú. We grow. A rastú.
I hope you're pouring in the baking powder so you can grow. Dúfam, že teraz dávate taký prášok do pečiva, aby ste mohli rásť. So this is Facebook site. Toto je názov facebookovej stránky. You can go there and request to be on this site. Môžete na ňu ísť a popýtať, že chcete byť priateľ, že sa chcete pridať. But I will first have to accept you as a friend. Čiže najskôr musíme byť ale priatelia na Facebooku. But I won't accept you as a friend unless you private message me. A nemôžem vás potvrdiť ako priateľky na Facebooku, keď mi nepošlete najskôr Darlene súkromnú Bean. Správu. Darlene Čiže Bean. Najskôr na Darlena Bean jej napíšte. Because I don't know if someone's hacking or spamming, so lebo niekedy ona, viete, tam sa môže hoci kto iný pripojiť a zneužiť tú stránku. Tak dobre, aby vedela, rozumieš? Že ste to vy. Okay, and another thing, this isn't just for me to post things for you. A táto stránka nie je len preto, že len ja tam budem dávať veci, ale je to pre vás. Yes, this is for you to maybe say something to encourage someone else. Aj vy tam môžete napísať niečo a povzbudiť druhého. Share a scripture. Môžete tam zdieľať veršík. Share a testimony. Môžete tam napísať svedectvo. Sometimes I share children's ministry ideas. Niekedy ja tam dávam aj nápady na detskú službu, na besiedku. So this is to for you to interact. I just don't want to say something and nobody says something back to me. Čiže chcem, aby tam bola interakcia, aby sme si vzájomne tam pomáhali, aby to nebolo len, že ja tam niečo napíšem a nikto mi neodpovie. It's to encourage one another. Je to preto, aby sme sa navzájom povzbudzovali. Okay? So first look for me, send me a private message. Čiže najskôr na Darlena Bean pošlite jej správu. And ask to join. A poproste ju, aby ste sa mohli pridať do tej skupiny. And then I will invite you to be a part of the Roma women. A potom ona vám pošle pozvánku a vy to kliknete. Dobre. Okay, we're going to let Jarmila pray and dismiss us and we have coffee and tea and some snacks in the back. Že Jarmilka sa teraz na záver pomodlí a potom budeme mať občerstvenie, kávu, čaj a nejaké občerstvenie. And I want to say thank you for coming. A ja chcem povedať ďakujem, že ste prišli. I love you all so much. Veľmi vás ľúbim. Sláva Bohu. Hallelujah. Ďaká ti, Pane.